Chceli by ste čerstvé bylinky na varenie kedykoľvek, aj uprostred januára? Zabudnite na drahé a rýchlo vednúce zväzky zo supermarketu. Váš parapet je ideálne miesto pre celoročnú záhradku. Začnime výberom. Bazálka, meta, rozmarín. Tymián a petržlen sú nenároční a darí sa im v interiéri. Kľúčom k úspechu je svetlo. Južný parapet je výhra, poskytne im aspoň 6 hodín priameho slnka. Ak máte menej svetla, zainvestujte do jednoduchej LED rastovej lampy. Zapínajte ju na 10 až 12 hodín denne. Črepník musí mať drenážne otvory na dne, aby prebytočná voda mohla odtiecť. Veľkosť aspoň 15 cm v priemere poskytne koreňom dostatok miesta. Použite kvalitný priepustný substrát určený pre bylinky alebo izbové rastliny. Polievajte opatrne, až vtedy, keď je vrchná vrstva zeminy na dotyk suchá. Najdôležitejšie pravidlo je stabilné svetlo a pozor na premokrenie. To je 90% úspechu. Je to jednoduchšie, než sa zdá. Zasaďte si svoju obľúbenú bylinku ešte dnes a užívajte si čerstvú úrodu priamo z okna po celý rok.